predvečer Dňa svätej Lucie 13. decembra sa u nás odjak živa jedol cesna. Ľudia ním natierali veraje dverí a robili s ním krížiky po tele. A bol to ďalší deň, keď strašili strígy, bosojky a zlí duchovia. Na Luciu obecní pastieri obchádzali dedinu a trúbili pred každým domom. Silno práskali bičom alebo vyzváňali kráľskými zvoncami, až kým prišli na krížne cesty na konci dediny. Verilo sa, že tam sa schádzajú bosorky a pastieri ich mali svojim hrmotom